garden party si pripreme kotojkový guláš s mrvenicou. Budeme k tomu potrebovať hovädzie meso, bravčovú masť, papriky, paradajky, zemiaky, cesnak, cibuľu, mrkvu, petržlen, zeler a zelerovú hňať. Mletú papriku, rastu, peper a soľ. Na drobenku budeme potrebovať hladkú múku a vajce. Všetko sme si nakrájali na kocky. Mrkvu, petržlen, zeleň, cesnak, paradajky, papriku, cibuľu, zemiaky, hovädzie mäso a zelerovú hňať. Dáme 3 lyžice masti. A rastu opražíme na masti. Dáme tam cibuľu. A premiešame. Pomaly miešame, kým cibuľa sa neupraží. Cibuľu upražíme do sklovíka. Cibuľu sme restovali 5 minút a teraz pridáme meso. Po 10 minútach pridáme soľ. Korenie. A trošku červenej papriky. A premiešame to. Zúsok červenej papriky dáme na koniec, lebo by gula stratil farbu. Pridáme polovicu cesnaku a premiešame. Druhú polovicu dáme na koniec. Kým sa voda celá vyparila, pridáme paradajky a papriku. Nepodlievame vodou. Paradajky a paprika pustí dosť šťavy.
Keď sa šťava úplne vyparila, pridáme vodu. Vždy dávame vody toľko, aby zakrylo meso. Takto to varíme 2 hodiny do stáleho podlievania vody. Spravíme mrvenicu. Do mixera dáme vajce a 2 lyžice múky. Vymiesnime cesto. Ak máme cesto riedke, pridáme ešte múku a soľ. Cesto prehnietíme. Cesto máme pripravené a pripravíme drobenku. Drobenku je dobre si pripraviť deň predtým. Mrvenicu necháme vysušiť na slnku. Po 2 hodinách varenia pridáme koreňovú zeleninu a cesnak. A premiešame to. Podlejeme vodou. A miešame pomaly. Pridáme zemiaky a mrveničku. Aby mal guláš peknú farbu, zmiešame 1 lyžicu masti s 1 lyžicou papriky. Túto pastu dáme do gulášu. Guláš už máme skoro hotový, zafarbíme ho pastou. A zelenou kňažkou.